Unikátní hokejové turnaje podle představ našich dětí. To je dětská hokejová a hudební laser show z pitíčky Capri-Sun. Capri-Sun Cup. Letos v novém multifunkčním centru s ledovou plochou v Kapka Resort ve Lhotě u Vsetína. Přijeďte si užít skvělou zábavu pro nejmladší hokejisty s jejich fanoušky. Výjimečný hokejový event v Kapka Resort ve Lhotě u Vsetína. Capri-Sun Cup. Sme už starí na rozprávky, ale zase mladí na prehry. Nekrmte nás tým, čo bolo a čo bude, aj tak sme stále frajeri. Výroky železných mužov zhrdzaveli záhadnou brdzou. Už hľadíme stále pravde priamo na pery, chce to len neuhnúť od dverí. Už hľadíme stále pravde priamo na pery, aj tak sme stále frajeri. Aj tak sme stále frajeri, stále tí istí frajeri. Aj tak sme stále frajeri, stále tí istí frajeri. Tento ľahký úsmev, nič už len tak neskryví. Aj tak sme stále frajeri. Tento ľahký úsmev, nič už len tak neskryví. Aj tak sme stále frajeri. Pod pásom bolí každý úder zvlášť. Svet nie je taká plitká mláka, ako sa ti zdá. Prvýkrát je každou fackou trochu iný sme. Do života